Je streda 22. maj a aj dnes máme pre vás pripravené najnovšie informácie. Na 4. ročnej konferencii pod názvom Východisko zo sivej ekonomiky dnes v Belehrade predstavili nový národný program na zamedzenie sivej ekonomiky. Tento program v následujúcich 2 rokoch predvída zmenšenie objemu podnikania v sivej zóne o takmer 200 miliónov eur a presunutie najmenej 11 000 robotníkov a 9 000 firiem zo sivej zóny do legálnych tokov. Program, ktorý pripravili vláda a NALED podporou nemeckej rozvojovej spolupráce GIS, obsahuje 36 opatrení a 153 aktivít rozvrhnutých do 5 cieľov. Ide o účinnejší dozor, zveľadenie práce daňovej správy, zavedenie podnetných opatrení na legálne podnikanie a zamestnávanie, tiež zmenšenie administračného parafiškálneho zaťaženia a posilnenie povedomia o zamedzení sivej ekonomiky. Na budove pokrajinskej vlády po 80 rokoch začali práce na sanácii a rekonštrukcii omietky budovy, ktoré potrvajú do konca novembra tohto roku. V rámci sanácie bude vykonané čistenie kamenej omietky, oprava poškodených alebo chýbajúcich častí, tiež ochrana omietky antigrafitovým prípravkom. Práce v hodnote viac ako 27,5 milióna dinárov budú každodenne pod dozorom Ústavu pre ochranu pamiatok kultúry mesta Nový Sad a Technologickej fakulty v Novom Sade. Podľa projektu architekta Dragišu Brašovana táto budova je jedna z najkrajších v architektúre 20. storočia v našej krajine. Po skončení prác na budove pokrajinskej vlády sa plánuje aj rekonštrukcia a sanácia omietky na budove zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Pokrajinská vláda na dnešnej schôdzi schválila rozhodnutia, ktorými sa určuje počet rozpočtových študentov prvého ročníka základných akademických a integrovaných štúdií, tiež master a doktorandských štúdií na Novosadskej univerzite v školskom roku 2019-2020. V budúcom školskom roku sa z vojvodinského rozpočtu bude financovať 5589 študentov základných štúdií a 2830 študentov master a doktorandských štúdií. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii objasnili prípad ťažkej krádeže a chytili podozrivého 40-ročného muža, proti ktorému majú dôkazy, že spáchal tento trestný čin. Podľa polície z domu svojho známeho ukradol značkový športový bicykel a strojček na tetovanie norskej výroby, všetko v celkovej hodnote okolo 300 000 dinárov. Polícia našla ukradnuté veci a vrátila ich majiteľovi. Na obvineného bolo podané trestné oznámenie na príslušnej prokuratúre. Druhé stretnutie medziobecnej pracovnej skupiny pre inovácie v Srieme v rámci projektu Regionálne centrum udržateľného rozvoja Sriema, prvá fáza zriadenie regionálneho startup centra Stará Pazova, sa bude konať zajtra 23. mája v budove obecnej správy v Starej Pazove so začiatkom o 11. hodine. Na stretnutí bude okrem iného predstavený plán a program práce inovačného centra a kritéria aj spôsob reklamy súťaže pre prvých nájomcov tohto centra. Projekt financuje kabinet ministra pre inovácie a technologický rozvoj vlády Srbska a obec Stará Pazova. Akcia organizovaného zbierania prázdnych obalov od pesticídov od individuálnych poľnohospodárov v Staropazovskej obci sa bude konať vo štvrtok 23. mája. Zberné kamióny už o 8. hodine budú zaparkované v centre Surduku, od 9.15 v Belegíši, od 10.30 v Starých Bánovciach, v čase od 12. do 13.30 budú kamióny vo Vojke pred budovou Červeného kríža, v Starej Pazove od 14. do 16. hodiny pri Dobytčom trhu a ešte v Golubi od 16.30. Pravidelným separovaním, zbieraním a odvozom týchto obalov prispievajú občania k ochrane životného prostredia. Obaly je pred odovzdaním potrebné premyť čistou vodou aspoň 3-krát. Túto akciu už 5. rok organizuje Združenie zahraničných výrobcov prípravkov na ochranu rastlín v Srbsku, prevádzkovateľ likvidácie odpadov z obalov Sekopak, poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica a to všetko s podporou obce Stará Pazova. Vo štvrtok by malo byť počasie polooblačné, striedať sa teda budú slnečné lúče aj oblaky a meteorológovia popoludní nevylučujú ani zo pár dažďových kvapiek. Denné teploty od 13 do 20 stupňov a mierny vietor zafúka zo severozápadnej strany. Toľko z dnešného obsahu, ďakujeme za pozornosť a želáme príjemný zvyšok dňa.